Milí animátori, priatelia a rodičia, vitajte pri ďalšom podcaste Chceme o tom hovoriť. Našou dnešnou témou je internet a ako mení svet okolo nás. A hosťom, ktorý o tom bude rozprávať, je Peter Šebo. Vitaj, Peťo. Ahoj, Zuzka. Peťo je zakladateľom full-servisovej i digitálnej marketingovej agentúry PS Digital. Celý svoj profesionálny život sa venuje digitálnemu marketingu, o ktorom prednáša na akademickej pôde, ale aj v komerčnej a neziskovej sfére. Pravidelne organizuje odborné konferencie z oblasti digitálneho marketingu na Slovensku. To znelo ako parté. Snáď to nebolo parté, len úvod. No, tak ako internet mení svet okolo nás? Je to už pekných pár rokov, ale stále sa vyvíja. Presne tak. Ten internet, treba povedať, že som sa presne spovedal, on sa stále vyvíja a vyvíja sa extrémne veľkou rýchlosťou. Stále sú tu nové služby, nové sociálne siete, nové funkcionality. Stále prichádzajú nové dezinformácie, nové informácie. Čiže ten svet sa veľmi rýchlo vyvíja. Nie je to niečo, čo niekto vyskúma, alebo odovzdáva si to potom z generácie na generáciu. Si povieme, toto je dobre, toto je zlé. Na tom internete sa veci dejú neustále a dejú sa veľmi dynamicky. A to je vlastne aj moja primárna náplň, že vlastne pomáham firmám a značkám sa v tom svete vyznať a robiť tam čo najlepšie marketingové aktivity. Ale na druhej strane rozumiem tomu, že aj ľudia ako ja, aj ľudia, ktorí z toho internetu nejakým spôsobom žijú, majú nejakú mieru zodpovednosti a mali by na oplátku možno tej spoločnosti hovoriť aj o tých nástrahách toho internetu, toho digitálneho sveta, sociálnych sietí, smartfónov a všetkého toho, čím žijeme. Tak si môžeme prísť porozprávať dneska o tom, že aké sú tie nástrahy toho digitálneho sveta. Treba povedať, že možno začnem takými prvými číslami, že na Slovensku máme okolo 5,5 milióna obyvateľov, asi 4,5 milióna z nich je na internete, hej, to je že tzv. Internetová populácia Slovenska. No a napríklad na Facebooku je zhruba 3,5 milióna z nich. Hej, čiže obrovské množstvo ľudí chodí pravidelne na Facebook. Samozrejme, že tam už dnes nechodia úplne deti, ani tínedžeri, týchto tam nebaví. Naopak, ale je to už plné našich rodičov a starých rodičov, lebo aj korona napríklad spôsobila to, že veľmi veľa ľudí sa v priebehu 2 rokov vlastne bolo nútených sa pripojiť online, keď chceli vidieť svoje vnúčatá, keď si chceli zavolať s rodinou, keď si chceli nakúpiť. Tak potrebovali vlastne ten internet a celé to prostredie pochopiť a začať využívať, aj keď si už mysleli, že ich to už obíde a už akože vydržia aj bez toho. Čiže jedna vec sú tie obrovské čísla, že takmer každý dospelý, alebo nie že dospelý, čítajúci a píšuci človek na Slovensku chodí na internet a primárne trávi ten čas okrem nejakých spravodajských portálov práve na tých sociálnych sieťach. Druhá najväčšia sieť je dnes Instagram. Samozrejme, veľa ľudí chodí na YouTube, kde si pozerá vlastne videá. Niektorí to používajú naozaj len na zábavu, na využitie voľného času, ale niektorí sa tam dokážu naučiť veci, dokážu vlastne sa rozvíjať vo svojom povolaní, vo svojej profesii. A jeden absolútne nastupujúci trend je TikTok, o ktorom asi dnes budeme chvíľku hovoriť. Čiže to moje prvé také je, že mení to spoločnosť preto, lebo vlastne všetci sme online a prídeme do momentu, keď budeme všetci neustále online. Zatiaľ sme neustále online, len my prepnutí, ktorí s tým pracujeme. Ale zrazu nebudeš rozlišovať, či ten mobil, alebo to zariadenie, s ktorým práve pracuješ, či tie dáta ťaha z internetu, alebo ich máš proste nahraté v systéme. Všetko bude jedného dňa online a tomu treba potom prispôsobiť aj tú konzumáciu toho obrovského množstva obsahu. Tak keď si hovoril o tých sieťach, spomeň ešte aj ten TikTok. Tomu si tak veľmi iba okrajovo sa dotkol. Práve naopak, o TikToku budem hovoriť za chvíľku oveľa viac. Možno začnem tým Facebookom, čo je taká, že najväčšia, najpopulárnejšia sieť, najviac nenávidená sieť, zároveň s tým, ako je najpopulárnejšia v tom počte. Facebook... Pretože je plná nenávisti, pretože je veľmi málo z môjho pohľadu regulovaná, čo vlastne Facebook dovoluje, aby sa tam šírilo. A vieme, že Facebook dnes šíri veľkú časť vlastne dezinformácií s nejakým takým narratívom toho, že však to je sloboda slova, každý môže povedať, čo chce. Len bohužiaľ, ten problém je ten, aj keď ty si povedala, že internet je to s nami dlho, tak on tu v skutočnosti s nami dlho nie je. Hej, ten internet samotný je to s nami možno 30 rokov, Facebook je to s nami, na Slovensko prišiel v roku 2009-10, je to s nami nejakých 10-12 rokov. No ale väčšina ľudí, ktorí ho dnes používajú,
prežili drvivú väčšinu života bez neho. A oni nevedia napríklad rozlíšiť to, že videl som niečo na internete. Je veľký rozdiel, keď to napíše spravodajský portál, ktorý má redaktora. Ten, on potom má svojho editora, potom má šéf-redaktora a kým niečo pôjde von, tak ešte treba si byť istý, že ten zdroj je overený. Lebo ten človek, ktorý konzumuje nejaký obsah na internete alebo číta niečo na Facebooku, tak úplne rovnako vidí článok, ktorý je teda overený s niekoho názorom alebo s článkom, ktorý si niekto práve teraz vymyslel, iba aby šíril nejakú iný pohľad na nejakú vec. A teraz aj nehovorím o tom, že má niekto iný názor na niečo, ale že proste napíše presný opak tej pravdy a bude vyhlasovať to svoje za pravdu. No a tí ľudia naozaj, a to nehovorím s výsmechom, to hovorím veľmi, veľmi akoby s rešpektom, oni nemajú ešte akoby veľmi odkiaľ vedieť, že prečo toto, keď to vyzerá rovnako, má to fotku, má to nadpis, má to text, je nepravda a toto, ktoré vyzerá rovnako, len sa napíše opak, je zrazu pravda. Hej, lebo čiže je to nejaká taká zručnosť, ktorá, alebo taká skúsenosť, ktorá vedomosť, ktorá mi chýba? Presne tak, je to skúsenosť, ktorú ešte nemáme, lebo sa vieme spoľahnúť na to, že keď niečo vyjde von, ja neviem, v nejakom elektronickom médiu alebo v novinách, keď kedysi vyšlo, no tak musel by v tom byť buď chyba redaktora, alebo teda vyslovene, že zlý úmysel, aby tie noviny tlačili kontinuálne nejaké nepravdy. Hej, inak sa môžeš spoľahnúť, že tá vec sa vo svete stala, ty si o nej prečítaš, alebo si pozrieš reportáž. No ale na internet môže zavesiť ktokoľvek a čokoľvek. Stačí mu na to proste monitor a klávesnica. Nemusí byť ani žurnalista, ani na tom mieste nikdy nemusel byť, ani tú udalosť nemusel zažiť, aj tak o nej môže napísať. Čiže to je jeden veľký problém a preto som povedal, že ten Facebook je vlastne nenávidený, lebo veľa ľudí hovorí, že Facebook už končí, Facebook proste stráca používateľov, nikoho to tam nebaví, no ale presne opak je pravdou. Facebook nestráca používateľov, ešte nemal Facebook vo svojej histórii tej koľko je to rokov? Od 2004. vznikol, čiže skoro 20-ročnej histórii, nemal kvartál, kedy by klesal. Každý kvartál mu prirastie trošku viac používateľov. To, čo ale klesá, je úroveň Facebooku. Pretože ho začali používať úplne všetci, a veľká časť tých, ktorí ho používa, ho dnes zneužíva na šírenie propagandy. A to je jedno, či je to politická propaganda, náboženská propaganda, alebo je to len proste nejaká ekonomická, hej, že o niečom, o niekom budem tvrdiť, aby som potom tých ľudí podviedol, okradol ich o peniaze a tak. A ako sa potom v tom vyznať? To je určite na nejakú samostatnú veľkú debatu, ale to základné je, vždy sa musíš pozrieť, kto to hovorí. To je normálne, že základné pravidlo, kto to hovorí. Zdroj. Normálne presne, že kto to napísal, kto to hovorí, prečo to hovorí. A keď je to proste, že, lebo ľudia sú, vieš, ľudia sú veľmi často zaseknutí v tom svojom videní sveta a keď niekto napíše, čo sa im do toho hodí, tak oni odblokujú, kto to hovorí, oni si povedia, preto som mal pravdu, pozri, veď tu teraz o tom čítam článok. A to teraz nehovorím naozaj iba o nejakých konšpirátoch a dezinformátoroch. My sami sme toho vlastne, sme tomu vystavení každý deň, že keď niekto zase do nášho sveta napíše, že toto sa stalo, tak my nebudeme čítať zdroj, my si povieme, yes, super, že to konečne niekto napísal, ja už to myslím 5 rokov. Hej, teraz napríklad poviem niečo kresťanské, hej. Niečo, čo by sa nám strašne hodilo, aby sa teraz o kresťanoch pekne hovorilo a prestaneme si všimať. Ten filter aj ja, filter a povieš si, že to musí byť pravda, lebo ja si to myslím a teraz to vidím ešte aj napísané. Takže základ je, kto to hovorí a pokiaľ by si chcela ísť hlbšie, tak sa zamyslíš, prečo to hovorí. A tom vlastne, že teda čo tým sleduje a viem sa dostať tak, potom ďalej. Presne tak. No ale to je to, čo ešte treba odlíšiť, lebo ešte pred pár rokmi sme naozaj boli na internete, odkiaľ to vieš. Teda boli sme v situácii, že odkiaľ to vieš, čítala som na internete. A to mi stačilo. Ale to je tak strašne málo. A mení sa to generačne alebo vo vekom, že treba tí starší možno vedia to menej filtrovať, lebo nemajú túto skúsenosť zrušenosť. Presne tak. Väčšina ľudí si myslí, že ten hlavný problém, a teraz som hovoril chvíľku o dezinformáciách, ale týka sa to hejtu, týka sa to skémov, čiže nachytávok a teda podvodov na internete, tak veľa ľudí tak hovorí, no a tie naše detičky, chudence, ako sú oni náchylné vôbec. Naše deti, teraz to poviem veľmi zjednodušene, sa narodili s mobilom v ruke. Hej? Oni od prvých svojich dní a rokov vedia vlastne, ako ten svet funguje. Ale naše mami a staré mami, a otcovia a starí otcovia, oni sú tí, ktorí proste väčšinu života prežili bez toho. A teraz zrazu sa musia naučiť minimálne spracovávať tie informácie a v ideálnom prípade samozrejme ovplyvňovať to svoje okolie a hovoriť im,
hovoriť im nejaký svoj pohľad na to. Z toho sa mi natíska otázka, že či tí deti majú tú výhodu pohybovať sa v tom online svete oproti tým starším. Majú výhodu v používaní tej technológie, majú samozrejme nevýhodu v tom, že oni ešte nevedia vyhodnocovať informácie. Tá rozumová časť tam ešte nie je, ale je tam zase ten brutálny skill, hej, ten, ako to povieš, tá schopnosť vlastne zručnosť ovládať všetky tie nástroje a tie siete, ale ešte si to nevedia vyhodnotiť vo svojej hlavičke, hej. A teraz myslím naozaj, nemyslím dvojročné deti, myslím aj 10, 12, 14 ročných ľudí. No a potom tí starší, aj kde samozrejme patrím aj ja už dnes, volá sa, že aj ty z tohto pohľadu, tak my zase akoby, a teraz hovorím o tom okolí tam vonku, že my máme celú tú kognitívnu časť akože v poriadku v hlave, no ale my nevieme, že ten článok napísal niekto včera v noci poloopitý a chcel sa iba zabaviť. Hej, lebo ešte sme vlastne, nemáme tú zručnosť toho vnímania, toho obsahu. Napríklad. Takže vlastne všetci sa máme čo učiť, oni majú jedný výhodu druhých, zručnosti, ale zároveň aj rozmýšľať pri tom. To bol Facebook, ešte by sme sa možno mohli dotknúť toho hejtu, že čo s ním? To je výborná otázka, bohužiaľ nemám na to jednoduchú odpoveď, ale hejt je naozaj veľký problém internetu. A hlavne je veľký problém, že ten hejt vyvolávajú vlastne predstavitelia, teraz chcem povedať štátu, dosť často aj cirkvi, vyvolávajú to vlastne ľudia, ktorí by mali, neviem, nejaké celebrity, hej, že, lebo pochopili, že polarizovať spoločnosť je pre nich osobne výhodnejšie. Hej, že chápem, že polka ľudí ma nenávidí, ale tá druhá polka ma bude milovať. Čiže ako keby keď to rozdelia, tak tie emócie na obi dvoch stranách vzrastú. Čiže nebude, ano, že vás neutrálna, ale bude... Ale ich zaujíma iba to, že jedna polka ich za to bude milovať. Čiže veľmi často to robia, a keď to vidia potom tí bežní ľudia zhora, že OK, tak ja si musím vybrať, či som čierny alebo biely, hej, a musím si vybrať, či som vpravo alebo vľavo, a či som hore alebo dole, no tak potom je veľmi jednoduché rovnako začať komunikovať. Hej. Čiže ten hejt je taký, že kedysi to bolo také, že však ja iba hovorím svoj názor a ja naozaj nemám nič proti názorom ľudí. Každý si naozaj môže myslieť, čo chce, ale nemôžem predsa ja za svoj názor schytať výhrášku smrťou. Veď to sme zase v úplne inej dimenzii. Čiže áno, každý má právo si myslieť, čo chce. Dokonca, pokiaľ neporušuje nejaký zákon Slovenskej republiky, tak má právo napísať a povedať, čo chce. Ja s týmto nemám žiaden problém. Ale nemôžeš predsa za názor, ktorý je iný, ako niekoho, kto s tebou diskutuje, schytať nával hejtu. To je podľa mňa, to nie je v poriadku. A to je zase tá skúsenosť s tým prostredím, že keby som, ja neviem, sa postavil niekde vonku na ulicu a povedal svoj názor, tak asi ma tí ľudia neumlátia lopatou, maximálne si povedia, že viete čo, mladý muž, podľa mňa sa akože škaredo mýlite. No to mi príde, alebo ste divní, ale to mi príde, že to je pre mňa normálne, že dva názory. No ale keď to dám na Facebook, alebo na Instagram, alebo kamkoľvek, no tak sa ti tam vlastne vyrojí farma ľudí, ktorí okrem toho, že ti povedia, že sa mýliš, tak ťa ešte niekam pošlú a budú niečo priať tvojim deťom. A to podľa mňa v poriadku nie je. A zase je to len to, že ešte je toto krátko, nikto to vlastne nerieši, nikto to nejak extra nemoderuje, nikto nerozlišuje medzi opačným názorom a hejtom voči osobe, ktorá to hovorí. A kadiaľ potom je tá cesta? Tá cesta je, že ako spoločnosť sa musíme ten nástroj naučiť používať. Hej, že to isté je, môžeme dojsť k tomu TikToku neskôr, ale že vieš, že naše staré mami nás naučili, že oheň je výborný sluha a zlý pán. Hej, akože to používam to, lebo je to akože výborné príslovie. No okej, ale naše staré mami nám nepovedali, ako používať diskusie na internete. Oni nemajú ten skill. My budeme tí starí otcovia, ktorí to o, ja neviem, 20, 30, 40 rokov budeme hovoriť svojim vnúčatám, že o, môj zlatý, to keby si vedel začiatkom milénia, čo sa tam dialo, no našťastie, že už to máme teraz takto. No ale my sme teraz na tom začiatku. Ešte hrozne veľa ľudí sa musí popáliť, druhá polovica ľudí musí zjesť proste polosurové meso, aby vo finále sme vedeli, že takto vyzerá opečené meso a že takto ho treba použiť, ale nie, netreba nechať oheň horieť v chalupe počas noci v otvorenom ohni. Z tohto znie celkom taká nádej, že máš takú túžbu alebo nádej, že sa teraz naučíme ako ľudstvo a že tie diskusie budú kultivovanejšie aj v tom online svete. Buď sa to naučíme, alebo vzniknú také logické zákony a regulatívy, ktoré to proste obmedzia. Ani tu nemôžeš chodiť po ulici a vulgárne ľuďom nadávať. A tiež to nikto nevolá cenzúra, no voláme to slušná spoločnosť.
prečo to na internete stále môže byť OK, lebo to ešte nikto neuchytil tak, aby to bolo na jednej strane neobmedzovalo slobodu slova, na druhej strane kultivovalo, formovalo tú spoločnosť. Posuňme sa ďalej. Hovoril si o tom, že Facebook je plný tohoto hejtu. Instagram sa od toho líši? Je ho tam menej? Alebo zase pôsobí Instagram ináč? Sa od toho líši v tom, že nie je tam akoby až tak toľko toho hejtu, ale mňa keď sa ktokoľvek opýta, a keď sa nikto nepýta, ja si to pýtam sám seba, tak ako tu teraz, že ktorá sociálna sieť je podľa mňa najnebezpečnejšia pre spoločnosť, tak ja poviem, že Instagram. A to poviem, že bez váhania. Viem, že existuje TikTok, viem, že existuje Facebook, všetko, čo som o Facebooku povedal, si myslím, ale Instagram je absolútne podľa mňa najnebezpečnejšia sociálna sieť. A je to preto, lebo je plná, poviem to zjednodušenie, vizuálneho klamstva. Vlastne všetko, čo na Instagrame vidíš, teraz pod všetko berme, že iba 90%, vlastne nie je odraz reálneho života. To sú proste ľudia, ktorí tam, nie že ľudia, každý z nás tam vešia to najlepšie zo seba. Ja mám 11-ročnú dcéru a ona napríklad nie je na Facebooku, ani na TikToku zatiaľ, ale na Instagrame už je. Hej? A je tam presne spôsobom, že ja som jej povedal, že poprvé, všetko, čo tam vidíš, je iba to dokonale, čo tí ľudia chceli povedať. Ona tam je teda preto, lebo tancuje, teda cvičí aerial movement, to sú tie na šáloch a na kruhoch také tie parádne gymnastické prvky. Takže ona sa tam inšpiruje, získava tam inšpiráciu. Ale ja hovorím, vieš, ale keď ty tam vidíš niekoho, kto dal perfektnú zostavu, tak to bol jeho 21. pokus. Ale tých 20, z toho 10-krát spadol a 10-krát mu to nevyšlo, tam nevidíš. Rovnako ty, keď budeš dávať jedného dňa na Instagram, nič tam nedáva zatiaľ, svoje, tak tam dáš tie najlepšie pokusy. A to je v poriadku. Len si musíš uvedomiť, že nie sú všetci okolo teba dokonalí, nie sú všetci práve teraz na dovolenke, nebývajú všetci v drahých bytoch, nemajú všetci drahé autá a nevyhrávajú všetci súťaže. Ale keď sa taká udalosť v živote stane, tak to tam dajú. Potom sú samozrejme ľudia, ktorí sú závislí na tých lajkoch a na tej celej internetovej sláve a umelo také situácie vyvolávajú a fotia sa pri cudzích autách a fotia sa pri tapetách s palmami. Ale to je pre mňa už normálne, že psychická porucha, hej. Sú takí ľudia, hej? Je ich hrozne veľa. Väčšina z nich sa volajú influenceri, aby som úplne pravdu povedal. Ale že toto zase také kritické myslenie a kritické konzumovanie toho obsahu. Ja som mal raz na stretnutí, obchodnom pracovnom stretnutí, jednu pani, ktorá povedala, že ona má anorexiu, alebo mala anorexiu preto, lebo sledovala nejaké dve rúsky vychudnuté a ona im hrozne zavidela, aké sú chudé a ona z toho dostala anorexiu. Lebo keď nevieš kriticky skonzumovať ten obsah a pozrieť sa na to naozaj tými triezvými očami, že toto ale nie je ich život, to je iba tých 5% výseku, ktorí chcú ukázať svetu, tak potom máme problém. A to je ten problém, že zase oveľa náchylnejšie na to sú teda tínedžeri, lebo to je to hlavne teda sieť tých mladších. Na Instagrame nie je až tak veľa našich mám a starých mám. Takže tí tínedžeri po čom dnes túžia? No, chcú byť hlavne bohatí, hlavne dovolenkovať pri mori, hlavne chcú nič nerobiť, ale zarábať veľa peňazí a ešte chcú hlavne jazdiť na drahom aute. No ale predsa to nie je zmysel života. To sú nejaké príjemnosti popri tom, hej, to je v poriadku, no lenže na tom Instagrame im je to ukázané, akože toto keď dosiahneš, no tak si úspešný človek. Nie, úspešný človek si, ak si pomohol dosť ľuďom v živote, ak máš dobré vzťahy s ľuďmi okolo seba v rodine a úspešný človek si, ak ja neviem, ak máš nejaké hodnoty. Hej, ale to sa zase nedá odfotiť na Instagram, lepšie sa odfotí palma. Dobre, toľko k Instagramu a ešte ten TikTok, aby sme stihli. Poďme na to. TikTok je absolútny fenomén. Keď som hovoril tie čísla, na Facebooku 3,5 milióna Slovákov, na Instagrame okolo 1,2, 1,3. Na TikToku, máme len odhady, je dnes okolo 1 milióna Slovákov. Veľa ľudí si povie, že TikTok, a čo ja viem, to je taká tá trapná sieť, kde nejaké deti tancujú, nejaké tanečky. Hej, to je taká najčastejšia škatulka TikToku. Priatelia, milión Slovákov tam je. Skoro toľko, jak na tom Instagrame. Presne, skoro ako na Instagrame a Instagram všetci chápu, že je teda veľký dôležitý. Áno, tá veková štruktúra TikToku je mladšia ako na Instagrame. Čiže ja hovorím klientom, že Peťo, povedz mi, na ktorú sociálnu sieť máme ísť, hej, ako marketingovo. A ja hovorím, výborne, povedz mi, kto je tvoja cieľovka. Ak sú to ľudia, neviem, 35-40+, máš ísť na Facebook. Ak sú to ľudia, rádovo hovorím, 18 až 35, máš ísť na Instagram. Ak sú to ľudia 15 až 25, máš ísť, alebo 13 až 25, máš ísť na TikTok. Dobre, ale keby si si mal vybrať jednu, tak ty si vyber jednu cieľovú skupinu a ja ti vyberem jednu sociálnu sieť. Čiže TikTok,
Zhruba 1 000 000 Slovákov tam je odhadom. Najväčšia veková skupina má 18 až 25, nemá 12 rokov. A druhá najväčšia má 13 až 18. Čiže ani náhodou to nie sú, že iba detičky. To sa vlastne prekrýva dosť veľa s tým Instagramom. Áno, lebo tí, čo boli kedysi na Facebooku, odtiaľ dávno zdrhli, keď tam prišli ich mami a staré mami. Sorry, že furt hovorím mama, stará mama, ale vždy tá mama na tom Facebooku je väčší problém ako otec na Facebooku. Spôsob to tak skúsenosti máme. No a potom, keď na ten Instagram už začali chodiť, teda akože jedni s tým Instagramom vyrástli, však tiež to s nami nie je rok, dva, tiež je to s nami od roku 2014 zhruba. Čiže ďalších 8 rokov, takže s ním už vyrástli, už majú svoj vek, lebo tam vyrástli. No a tí úplne noví, ktorí teraz nejakú sieť objavujú, tak veľká časť z nich objavuje ten TikTok. No a TikTok, ja zatiaľ hovorím, že TikTok nie je až taký nebezpečný, TikTok je zatiaľ iba zbytočný. Hej. A zbytočný znamená, že áno, ľudia tam trávia hrozne veľa času. Jedna štatistika nám hovorí, že priemerný používateľ TikToku, nie je ktokoľvek, ale ten, čo už na tom TikToku je, strávi na TikToku 3 hodiny denne. To je asi viacej ako na ostatné. To je viacej ako sa rozpráva s rodičmi, plus pozera telku, plus hľa na počítači, plus čokoľvek iné v ten deň. Že to je akože na tejto úrovni, že TikTok keď je naozaj... Keď spí, chodí do školy a ešte... To poradie je asi, tak... že dlhšie už len spí, potom sedí v škole, potom TikTok, potom asi jedlo a potom nejaké krúžky a potom nejaké jedlo. A ten TikTok sa asi prekrýva častočne aj s tým spánkom alebo s tou školou. Obávam sa, spánkom že... nie, ale obávam na úkor sa, spánku. Že tak to bude, no. Čiže zatiaľ hovorím, že je zbytočný, že trávia tam hrozne veľa času ľudia a pozerajú vlastne zábavné a nejaké akože... zábavné alebo nejakým spôsobom inšpiratívne videá, ale je to veľmi o tej zábave, ale stále, keď si povieme, že OK, ešte to nie je plné hejtu a naozaj nie je, ešte sú to len nejaké, ešte je to len zabíjanie času, tak zase je to nejaká príležitosť formovať to prostredie a sledovať, dobre, bude to nástroj dezinformácií, ako je Facebook, bude to nástroj nejakého klamu života, ako je Instagram. Čiže vlastne len čakáme na to, ako sa to vyvinie, ako pri predchádzajúcich. Zatiaľ je to vyvinuté ako veľmi, veľmi zábavná platforma. To je proste úloha TikToku a jeho úlohou je, aby si tam strávila čo najviac hodín denne. A zatiaľ robí všetko preto, aby to takto fungovalo. Preto aj hovorím, aj keď nejakí rodičia zalamujú rukami a to moje dieťa sleduje TikTok videá a ja hovorím, nehovorím, že je to pre jeho život nejak extra prospešné, ale v zásade si nemyslím, že je to veľmi škodlivé. Hej, je to, že... Je to skôr zbytočné. Tak ako, je to zbytočné. Tak ako ja všade hovorím príhodu, že keď som ja prišiel zo školy, keď som chodil na základku, alebo aj ty, dúfam, že mi dáš za pravdu, no tak čo, tak hodíš tašku do kuta a pustil som si telku. A bežali tam akože najstupidnejšie seriály, normálne, že celý Dallas mám pozretý od začiatku do konca. A nepozeral si to preto, že wow, to ma baví, ale že nie sú naši doma, rýchlo si musím niečo pozrieť, kým dojdu, lebo potom budem robiť úlohy, nie? Dáš mi za pravdu, to nie ja som sám. Ja som nepozerala telku, môj brat za pol telku, no, ale presne, tak potom presne, som sa pridala do toho. Presne tak. No okej, okay, no tak dnes tie decka hodia tašku do školy, do kuta a pustia si YouTubera na svojom YouTube, alebo si pustia TikTok a scrollujú TikTok. Je to úplne rovnako zbytočné ako moje pozeranie Dallasu. Lenže oni dnes nepustia telku a na čo by ju pustili a čo by v nej pozerali. Čiže áno, sme na tejto úrovni. To je stále celkom v poriadku. Náš čas sa pomaly chýli ku koncu. Napadá ti ešte niečo také zásadné, čo by si chcel spomenúť v tejto téme? Určite, ešte by som sa možno pár minút, sekúnd povenoval skémom a to sú tie podvody na internete, lebo zase sú na to veľmi náchylní, hlavne rodičia, starí rodičia. Vieš, tebe príde nejaká SMS-ka, tvoj bankový účet bude zablokovaný, rýchlo klikni sem, keď to chceš odblokovať. No klikneš tam na teba vyskočí presne login, ktorý vyzerá ako tvoja banka, je tam jej logo, je tam, zadajte meno, zadajte heslo, až v tom momente ťa okradnú. Dovtedy o tebe netušili nič, odkedy si zadala meno, heslo, od toho momentu máš problém. A to isté ti vedia ukradnúť účet na sociálnej sieti, samozrejme bankový, alebo nejaké číslo občianskeho, alebo v tvojej mene robiť nejaké veci na internete. A je to o tom, ako pri tých hoaxoch napríklad, že máš to kritické myslenie a že predtým, než niekde klikneš, si niečo rozmyslíš alebo si pozrieš nejaký zdroj. Áno, prvom rade je, že keď ti to príde, a ono to vždy vyzerá naliehavo, inak by to nefungovalo. Hej, do hodiny vám zablokujeme rýchlo, že naozaj to musíš urobiť, že strašne rýchlo, oni to chcú, tak prvé je, že normálne nádych, výdych, kľud. Po druhé, normálne tú správu, ktorá ti práve prišla, pošleš niekomu vo svojom okolí, kľudne s deťom, vnúčatám, takéto mi prišlo. Mám na to klikať?
v tomto už tie decka, ten ich skill je dôležitejší ako to, tie kognitívne schopnosti, lebo oni sa vedia pozrieť, povedať, mami, čo ti šibe, však to na prvý pohľad vyzerá podozrivo. Mm-hmm. Hej? Čiže v tomto vieme byť napomocní, alebo naše detská vedia byť napomocné. Tam len treba, aby tí rodičia, mnohí, ako keby potlačili takú svoju, vieš, tú rodičovskú píchu, že no ešte si budem myslieť, že som blbá. Radšej nech si to myslí moja dcéra, ako celé Slovensko, keď je o tebe reportáž v televíznych novinách, jak si proste vojnovému veteránovi do Ameriky poslala 50 000 eur. Lebo on ti napísal, že zamiloval sa do tvojej profilovej fotky a už mu chýba posledných 500 eur na letenku, tak pošleš 500, potom sa veci skomplikovali, tak pošleš 2000 na právnika a skončíš po pol roku s 50 000 proste vyhodenými z okna. Čiže v tomto napríklad najjednoduchšie riešenie je, pošlite to niekomu, kto na tom internete aspoň je zavesený deň, noc, nemusí byť žiaden IT odborník, on vám na prvý pohľad povie, či to vyzerá alebo nevyzerá podozrivo. Dobre, ďakujeme veľmi pekne, Peťo, za takýto krátky úvod do toho, ako internet mení náš svet. A vám, milí diváci a poslucháči, ďakujeme za pozeranie. Ďakujem pekne.